Zvládne XC maratón aj endurocyklista, má na to výkonnosť a musí si kvôli tomu oholiť nohy. Dnes vyspovedám prepnutého bajkera, Mária, a ten mi dá nejaké rady a pôjdeme aj do terénu. Pekne. Keď ti neprešmykne, tak to je dobré. Ja som napríklad na prvej mojej maratón, tak ja som si zobral aj chrániče. Ako jazdia projazdci a takto, oni vždy povedia, že sedieť, to najviac človek šetrí energiu. Komentovať, že prečo máš neoholené nohy. Keď človeka obmedzuje budget, že chce že nevie si dovoliť ten full, tak potom HT, že tam je to ľahké. HTčko, lepšia váha, ten prenos sily. 180 teba a kričal som ti, že mám 180 a ty, že no ja teda výrazne menej. Pôjdem na nejaký prvý môj maratón, tak budem ho vedieť vôbec zvládnuť? Ten full je univerzálny, ten full jednoducho dovolí človeku šlapať rýchlo po tých zvážniciach, keď aj hrbolatý. Áno, výživa je veľká vec v maratónoch. Teraz budeš 15 minút, možno pôjdeš aj dole kopcom a ty sa nenaješ. Chcem si oholiť nohy, aby som bol schopný jazdiť takto maratóny, alebo... Čau Tomáš, super, že díky za pozvanie a že sme takto si spravili spolu video, že teším sa a veľmi rád ti dám nejaké rady teda, že čo som nazbieral. Ja nemám veľa skúseností, lebo začal som bicyklovať počas pandémie, ale čo som už nazbieral, tak to ti môžem tu porozprávať, jasné. Jasné. Prečo XC maratóny? Tak ja som minulý rok vlastne vyskúšal cestné preteky. A teraz aj s tým, že sa mi narodila dcéra, ale aj jednoducho, keď si to tak spätne rekapitulujem a zhodli sme sa aj s Máriom, že vieš si tam veľmi ublížiť, že v tej 40-ke alebo koľko sa tam jazdí, tak naozaj padnúť v tom pelotóne, to nie je taká sranda úplne. Hej, akože jazdí sa aj rýchlejšie a ja som zrovna mal aj minulý rok pád, nemal som to natočené a odvtedy mám možno ešte väčší rešpekt na tej cestnej cyklistike. A ja cestnú cyklistiku veľmi sledujem, že strašne ma baví to pozerať v televízore. A každé preteky sú tam pády a niekedy sú hrozné. Ja neviem, či tento rok je nejaký výrazne horší, ale teraz bol taký veľmi dobrý pád. Išli, že 100, vysypali sa tam. Asi v Ománe sa mi zdá, že to bolo. Takže a som bol taký prekvapený, že to vôbec akože vie človek prežiť v takej rýchlosti. Iba v takejto príobe. No. Je to halus. Takže preto chcem tento rok aj vyskúšať maratón a som zvedavý, že či mám na to výkonnosť, či mám na to nejaké technické skily. Samozrejme, dole kopcom to bude z môjho pohľadu asi jednoduchšie ako hore, ale nechcem prezrádzať, o tom sa pobavíme. Ja sa ťa najprv, Mário, opýtam, že ako výkonnostne dobrý musí byť ten cyklista, aby zvládol nejaký maratón. Zvládnem to aj ja som sa snažil naozaj na trenažéri jazdiť, ale teraz posledný mesiac to bolo trochu hektické. A mal som naposledy FTP nejakých 3,7 W na kilo. Hej, že či je nejaká hranica, že dajme tomu pod 3,5 ani nechod na preteky, alebo neexistuje tá hranica, alebo samozrejme závisí od toho, že na aké preteky. Jasné. No určite záleží aj na ktoré, ale vo všeobecnosti si myslím, že maratón je taký, že zdolateľný, že ak človek má takú ambíciu, že to len prejsť, tak si to vie nastaviť veľmi pohodlne. Môže to vnímať aj takým, by som povedal, pôjdem do extrému, že tak výletne, že sú tam bufety, môže pokecať a zjesť dačo v bufete, ísť ďalej. Hej, veľa ľudí to takto berie a je to taká výzva pre nich, že pre niekoho je jednoducho prejsť nejakých 70-80 km. Teda tie dlhšie trasy sú, že nad 65 sa mi zdá, že sa to počíta. Tak to je také, že to vedia ľudia prejsť, pre niekoho to je ťažšie, ale dá sa to. Hej. S tvojim FTP si myslím, že to znie tak, že si dostatočne trénovaný, myslím si, že to bez problémov zvládneš. Potom už je druhá otázka, že ako veľmi pretekársky to chceš poňať. Tam už je to FTP jedna vec, že máš nejakú výkonnosť, ale aj je to aj otázka, že koľko ho vieš držať. Reálne je to test, kto nepozná FTP, ale už je to celkom populárne. Je to 20-minútový test, že koľko človek vydrží v podstate 20 minút. Ale ono reálne človek vie vydržať to, čo ti vyjde z toho testu. Niektorí ho vedia držať 30 minút a niektorí to vedia držať aj hodinu a pol, dajme tomu. A tam je ten rozdiel, že koľko máš tých zápalok v tých pretekoch. A tí, čo vyhrávajú, tak majú toľko tých zápalok, že chodia každý ten kopec v tom FTP, by som povedal, tempe. V tvojom prípade si myslím, že to tak nebude, že síce máš možno FTP nejaké číslo, ale ešte čo ti bude chýbať je
možno to, že ho nebudeš vedieť držať v každom kopci. Takže musíš si to rozdeliť a to bude taká možno základná rada pre maratóny, že rozdeliť si možno jeden kopec v tom FTP tempe a zvyšok pôjdeš trošku pomalšie, aby si to zvládol a aby si nevyhorel a netrpel a nemal z toho zlý zážitok. Čiže keď to zjednoduším, tak tá moja výkonnosť postačuje na to, aby som zvládol tie preteky. Otázka s nejakým spôsobom zvládol, to sa asi dozviem po tých pretekoch aj v rámci toho, že ako budem vedieť držať to FTPčko, že či to bude jeden výšľap, alebo ako si spomenul viac. Áno. Tie maratóny, možno pre tých úplne že najlepších, sú to jednoducho, že all-out preteky pravdepodobne. A potom pre tých už o niečo slabších, už je to aj taký kalkul, že ako s tými svojimi zápalkami, ktoré máš, narábaš. Ty ich postupne zistíš, že keď máš dobré nohy, že koľko asi zvládneš tlačiť a je to také, že kalkuluješ, dám na začiatok prvý kopec a potom skúsim už ísť trošku voľnejšie, alebo opačne, začnem voľne a pôjdem neskôr. A to je také čaro tých maratónov, že čím je dlhší, dám možno taký extrémnejší príklad, Horál na Slovensku, ktorý je 115 km a nejakých 3,5-4 tisíc výškových, čo už je taký seriózny, že ľudia ho chodia, že 7 hodín, dajme tomu, ja som ho šiel s defektom 7,5 a jednoducho je to už taký, že poriadne celodenný výlet a človek si musí dobre rozvoliť, že ako to naplánuje, kedy bude jesť a to je možno aj to čaro maratónu, že je to taký fakt, že taký výlet a zároveň si človek musí poriadne naplánovať každý kopec, tú stravu a mnoho vecí. Niektorí si zaháňajú support, že im tam podajú flašku a každý takýto detail vie dosť pomôcť takýmto. A to je to čaro možno tých maratónov, že to je to také zaujímavé, že okrem tej výkonnosti ešte aj to plánovanie. OK, mám ešte milión otázok na teba, ale ty máš pre mňa pripravené nejaké výzvy alebo možno také testy výšľapové, tak som zvedavý, že či to zvládnem. Dobre, tak poďme na to. Dobre, Mário, tak čo máš pre mňa pripravené? Vidím to celkom stupak, aj keď ono to tak nevyzerá moc na kamere. Hej, na kamere to vždy vyzerá ako menší. Tiež niekedy mi komentujú, že to nemôže byť 18% a tak. Toto bude asi, je to taká pasáž možno okolo tých 18, možno aj viac, možno aj 20% v tom najstrmšom. Sú tam také uvoľnené kamene, štrk, je to také piesočnatejšie, môže tam prešmikovať koleso a sú to také pasáže na maratónoch bežne, že jednoducho sa človek dostane do takejto sekcie, kde treba naozaj si dať pozor na techniku hore kopcom. A je niekoľko spôsobov, ako taký kopec prejsť. Dôležité je držať tú váhu takým spôsobom, aby to zadné neprešmyklo. Takže úplný základ je hlavne nestať, mať dobre podradené. To sa veľakrát stane, že človek ide možno zo zjazdu a potom si nestihne podradiť a utečie mu skupina. V tých pretekoch je dosť výhodné byť vo väčšej skupine. Niekedy sú tam tiahle roviny a pasáže, kde prefukuje. Je dobré byť možno schovaný, čiže to je možno také podobnejšie s cestnou cyklistikou. A celkovo sa ide pohodlnejšie, keď človek ide s niekým, takže stratiť skupinu je také nepríjemné. A takéto pasáže sú práve také zlomové, by som povedal, že človek vie ľahko stratiť skupinu a preto by som ťa tam otestoval, že ako ti to pôjde a aby si ty vedel tak predstaviť, že z ničoho nič človek musí naozaj zabrať a možno ísť viac na hranu aj výkonnostne. Tie maratóny sú o tom tempe dlhom a ísť hodiny v nejakom tempe, ale nie je to rovnomerné tempo a je dobré si uvedomiť, že sú momenty, keď treba ísť jednoducho na hranu a chvíľu zabrať a investovať tú zápalku, ktorá sa vie vrátiť potom možno trošku neskôr tým, že človek v tej skupine, že neutečú tí ľudia a tak ďalej. Takže to je taká teória moja, alebo moje skúsenosti s takýmito úsekmi, ktoré sú bežne v maratónoch, že z ničoho nič treba jednoducho ísť úplne na hrane. Dobre, takže keď to tak zhrniem, čiže na tom maratóne by som si mal práve nechať trošku priestor, aby som mohol ísť na hranu na takýchto strmákoch, keď to tak poviem, že aby mi neunikla tá skupina, lebo pôjde sa mi horšie,
a jednoducho vie mi potom neskôr pomôcť na nejakých rovinách. Určite, určite. Oplatí sa. Vždy sa ide lepšie v partii. Na tých maratónoch to možno nie je až také kompetitívne v tej skupine a nerobia sa tam také časté nástupy ako v cestnej, že z ničoho nič niekto chce odísť. Takže tam sa bežnejšie vytvorí sa skupina, každý vie, že sme približne na tom podobne a v ten deň minimálne a jednoducho ide sa napríklad dlhé ťahlé stúpanie. Ale potom prídu momenty, keď zrazu je to možno hore-dole, prídu niečo takéto z ničoho nič a vie sa to potrhať aj bez toho, že niekto zaútočil a tak ďalej. A je škoda, keď človek nemá také veci nacvičené, že jednoducho by v maratóne mu odišli. A ja som už také veci zažil, buď som si nepodradil a boli sme traja, išli sme do cieľa a predsa len človek je pretekovom nasadení a trošku to zamrzí, že si povie, že v tom kopci skúsim im utiecť, ale nie, oni mi ušli v nejakom brdku, kde som si zle podradil a nevedel som ho ani vyjsť, musel som zoskočiť z bicykla, takže to sú také veci, na ktoré si človek musí dávať pozor. No. OK, poďme to skúsiť, ja som zvedavý. Poďme na to. Dobre, aká je stratégia teda? Čiže stratégia tu bude ísť hlavne rýchlo a plynulo. Tým, že sú tam rôzne kamienky, tak je plynulosť dôležitá. Treba mať dobrú tú kadenciu, ale treba mať zároveň aj podradené takým spôsobom, že človek má rezervu, že vie ešte zabrať, vie možno ešte trošku zrýchliť kadenciu a vie si možno o 1-2 prevody dať ťažšie, aby vedel prehupnúť cez nejaké technické pasáže, keď mu náhodou zastane koleso. Ale úplný základ je ísť rýchlo, čiže mať plynulú tú rýchlosť a tým pádom sa rozbehnúť. Keď už človek zbadá, že nejaká taká stojka človeka čalaká, tak jednoducho sa rozbehne, ako to len ide a drží kadenciu s jemnou rezervou. Uvidíme teda, že či mi to vyjde. Občas sa mi stane, že to aj ja nevyjdem, ale väčšinou už to mám tak zmáknuté, že poznám tento kopec. Odkiaľ pôjdeme? Dáme si nejaké body, vieš, aby som aj ja vedel, že presne od toho stromu, alebo... Môžeme ísť od tohto stromu kľudne, kde je tu taká jemne falošné stúpanie a toto by malo stačiť na taký dobrý rozbeh a potom už keď sa človek blíži, tak už by mal mať zastabilizovaný tú kadenciu, že akú chce držať a ako sa ten sklon znižuje, tak už len jemne podraďuje, nerobí veľké skoky, lebo vtedy vie tie zmeny práve, že vedia pokaziť to tempo v takomto kopci a to je dôležité. Čiže stále držať tú kadenciu a to tempičko hore a keď to bolí, tak držať jednoducho. Ale v takomto kratšom to bolí iba krátko, takže to je v poriadku, ale sú kopce, kde zrazu je tá stojka oveľa dlhšia a už keď na ňu nabehnem v určitej rýchlosti, už ju musím držať, už je to problém meniť vysoko to tempo, takže potom niekedy stalo sa mi aj také, že som už neudržal to tempo a musel som zoskočiť. Ešte aby som sa opýtal, že ako si mám nastaviť ten lockout? Lebo vieš, že sú tu nejaké uvoľnené kamene, aj nejaké väčšie kamene, dokonca vyššie. A čo sa tu oplatí? Lebo možno aj, nie som taký skúsený, hej, a možno aj lajci by si povedali, že tak si to úplne loknem. Lenže ten lockout neurobí to, že práve to koleso bude mať väčšiu tendenciu prešmikovať? No to je dobrá otázka, že celkovo to pruženie pri XC jazdení je také trošku iné a slúži na iné veci. A práve tu, v takýchto strmých, je dobré si to odomknúť. Ja mám automatické zamykanie, takže možno budem mať práve že nevýhodu, lebo budem tlačiť väčšie vaty a on si bude myslieť, že práve že má byť zamknuté. Ale keby som mal manuálny, tak práve v takejto stojke by som si to odomkol, kvôli tomu, že máš lepší grip, že ti lepšie kopíruje, keď je aj nejaký kameň, tak to koleso lepšie po ňom prejde. A odomknúť úplne alebo do toho stredného režimu? Mal som Foxku a tam je len odomknúť, zamknúť. Takže, ale kľudne ten stredný podľa mňa je v takomto prípade úplne, že možno najlepší, že nie je úplne, ale práve aby to kopírovalo. Človek si to musí aj vyskúšať. Ideálne je fakt to isté ako pri zjazdoch. Je dobré si to navnímať ten svoj bicykel a vedieť, že kedy, ako sa správa a aj tá vidla, človek si to vie rôzne nastaviť. Čo sa týka aj toho odpruženia, napríklad čo sa toho zamykania, tak
tak tam je tiež dobré, že v tých zvážnicových pasážiach je tiež dobré ju mať odomknutú, keď človek šlape. Veľa ľudí si vraví, že tam sa míňa energia, ale tam je ten pomer rýchlosť versus energia iná a tá plynulosť, tá zotrvačnosť tej rýchlosti vie oveľa lepšie, keď jednoducho tie malé nerovnosti na tých zvážniciach, nejaké korene, malé kamene, jednoducho človek iba tak presviští a nenarušuje mu to hádzanie bicykla, to šlapanie. Áno. A to veľa ľudí podľa mňa nevie a nerobí, že idú z vážnicu a myslia si, že zamknem vidlu, zamknem celé odpruženie, lebo sa dá tam šlapať. Ale práve, že sú pasáže, kde je oveľa lepšie ísť dodomknuto a človek vie ísť rýchlejšie. No. Rozbehnúť, vidím stojku, rozbieham, držím kadenciu. No. Ani raz neprešmyklo, ani raz. No to som zvedavý. Takže keď ti neprešmykne, tak to je dobré. No, takže máme tu takýto strmivý šlap. Idem zľava, musím si udržať dobrú kadenciu a hlavne nech mi to neprešmykuje. Dám si ľahší prevod. A to už to držať. Fú. Tu by som si prehodil. Pekne. Super. Presne tam bol ten moment, kedy by som si prehodil. Za mňa to bolo dosť náročné. Myslel som si, že som si dal moc ťažký prevod. Nakoniec prehodím si, neprehodím, nakoniec som to dobojoval. Ale aké to bolo aj z tvojho pohľadu? Za mňa si to super prešiel, že išiel si aj cez tú prašnejšiu pasáž, iba tak jemne ti tam počmyklo, že v pohode. A podľa mňa super, že vidieť, že máš aj tú techniku. Je to v podstate podobný princíp ako pri zjazde, keď človek má dobrý cit toho bicykla, tak to vie využiť aj hore kopcom. Takže za mňa super, si ready na stojky na maratónu a prešiel si skúškou. OK, a ten lockout, teraz som naozaj cítil, že by mi to asi uškodilo. Čiže jedine na asfalte a stojkách asi ho zapínať. Úplný lockout. Ten lockout je viacej ako keby aj druhou, ako človek šlape. Ja napríklad som taký typ, že mne sa dobre ide v stoji. Čiže ja radšej zamykám a keď ide aj ťahlé stúpanie, ja viem dosť veľké percento do kopca ísť v stoji. Je to trochu neefektívne, ale ja som z trenažéra tak zvyknutý, že veľa tých intervalov chodím v stoji, takže mám aj tie svaly asi tak, alebo taký pocitovo som zvyknutý v stoji. Ale najoptimálnejšie, ako jazdia projazdci a tak, to oni vždy povedia, že sedieť, to najviac človek šetrí energiu. A vtedy vlastne kľudne môže človek ísť aj z odomknutou. Že ono, až také straty tam nenastávajú. Nastávajú najväčšie straty, keď človek sa postaví a do toho búši. Takže to aj záleží, ako ty budeš jazdiť, zistíš, že čo ti viac vyhovuje. Ale ako náhle sa postavíš a by si mal dlhú sekciu, že by bolo 30 sekúnd, najmä tomu a viac, kde by si mal stáť, tak je lepšie si to zamknúť už, lebo tam aj ten cit začneš strácať, záleží aj aké máš odpruženie veľké a že keď už je tá stovečka, tak možno je to OK, keď máš 120, tak už to viac cítiš, že ti to tak hompála, takže to je, človek si to musí aj najazdiť, ale taký základný vzorec môže byť, že asfalt určite zamknúť pekne, tam je zbytočnosť mať to nejak odomknuté. A potom, keď človek stojí, šprintuje a chce nejak viacej zabrať. Ja som jazdil takým spôsobom, tie traily, tento krasňanský 5-bojar, že tam sú kľudne také, že zjazd hore, takže ja som to vypínal a zapínal. Lebo ono zase, keď máš odomknutú
odomknutý ten systém, tak ti to lepšie aj brzdí, čo pri tých XC-čkových plášťoch je veľká vec. Áno. Čokoľvek ti vie zlepšiť ten grip na brzde, tak je to dobré, máš aj menší menší ten disk, brzdný kotúč, takže ten šetrí sa tam na gramoch, takže čokoľvek ti zlepší brzdenie, tak je výhoda a práve to odpruženie vie zlepšovať to brzdenie v takých trailíkoch, takže ja som to tam, keď som mal manuálne, som to vypínal, zapínal a možno aj preto je teraz populárne tento flight attendant a videl som to, že to jazdia tí projazdci na tých XCO, lebo práve, že tie XCO okruhy, čo nie sú maratónske, sú také hore-dole a tam práve, že je to taká zbytočná starosť, že stále odomýka, zamykať, takže to je teraz taký trend, ale dá sa to aj ručne. Dokonca podľa mňa, keď človek to už má v ruke, tak to vie robiť najlepšie, najoptimálnejšie, že presne vieš, kedy to šťuknúť. Dobre, Mário, tak chcel by som sa ťa ešte opýtať pár vecí k tým maratónom. Prvú vec som spomenul rovno v úvode videa. Musím si oholiť nohy, aby som bol schopný jazdiť takto maratóny, alebo je to OK? Je to samozrejme OK, že nie je to také striktné určite medzi horskými cyklistami. Keď už človek má nejakú výkonnosť, tak možno spozná ľudí, ktorí mu to potom budú komentovať, že prečo máš neoholené nohy. Takže ten sociálny tlak postupne tých cyklistov, keď už idú možno do tých výkonnostnejších kategórií, na cestnú už určite, tak ono to človeka donúti si oholiť, ale je to na každom určite tam v horskej cyklistike to nie je také striktné určite, také ani to obliekanie a tak ďalej, nie sú tam také, ale nosia chalani, uvidíš. Ja som napríklad na prvej mojej maratón, to bolo v Slovenskom raji, ja som nevedel ešte, že do čoho idem, išiel som v takom trailovom HT-čku, čo som mal prvý bike, tak ja som si zobral aj chrániče. Lebo som myslel, že však je to horské jazdenie. Áno. Takže, a potom som si dal dole, lebo som videl na parkovisku, že všetci sú takí ľahko. A že aha. A ja som mal normálne akože voľné kraťasy, voľné tričko, že tak som to chcel ísť. A tak dokonca teplákové som mal. Ale potom som objavil, že sú vlastne všetci ako keby cestní poobliekaní, že to bol taký môj prvý kultúrny šok, tak ty už si veľmi v pohode, neboj sa, že nebudeš vôbec vyčnevať, chodia tam ľudia aj takí, že na enduro bicykli, normálne trailová helma, takže uvidíš tam aj takýchto ľudí, že berú to veľa aj ako výlet, čo sa týka obliekania a možno nejakého výzoru, tak je to tam veľmi rozmanité. A hej, sú tam od aeroponožiek ľudia až po presne trailový look. Hej. Ja nemám ešte svoj cross country bicykel a rozmýšľam aj do budúcna, aj keby som si chcel dať nejaké dlhšie preteky, že čo je vlastne lepšie, že či hardtail alebo dajme tomu takýto cross country bike Spark napríklad, že má to 120. Teraz sme boli jazdiť, mimochodom na kanáli Prepnutý biker môžete vidieť video, kde som Máriovi dával nejaké tipy a rady pri zjazdoch a boli sme jazdiť trail Krivé Jarky a úplne v pohode si to zvládal aj poskákať na tvojom Sparku. To je RCčko, ten čo mám ja akurát požičaný, tak to je skôr down country bicykel, 130-120 a je o dosť ťažší. A chcel by som sa ťa opýtať, že aby som si nekupoval bicykel vyslovene na pár pretekov, že čo je lepšie, či fullko, dajme tomu zvládnem na tom presne tie krivé jarky, alebo nejaké trailiky, alebo ten hardtail, že to bude efektívnejšie aj lacnejšie, koniec koncov. No to je akože večná téma. Tam je asi základná taká odpoveď je hlavne budget. Čiže keď človeka obmedzuje budget, že chce že nevie si dovoliť ten full, tak potom HT, že tam je to ľahké a že nedá sa spraviť zľavova. Proste sú dobré HTčka, na ktorých sa dá možno pojazdiť každý maratón, dá sa to prejsť, ale sú tam nejaké ale. Hej. Ten full je univerzálny, ten full jednoducho dovolí človeku šlapať rýchlo po tých zvážniciach, keď aj hrbolatý. Tu je strašne v Bratislave dobre sú vyjazdené tie cestičky, ale keď pôjdeš možno viacej na Slovensko, kde nie je až taký pohyb a sú tam kadejaké nerovnosti, tak hlavne
tie traily bývajú oveľa viac také kamenisté, tak vtedy ten full vie dosť pomôcť, že je plynulý. Takže aj cez tie traily vie človek ísť rýchlo. Tam pri HT sa ti bude diať to, že ti bude tak drncať zadok a možno nebudeš až tak optimálny. Ale aká je reálna tá strata versus potom ale zase HT, lepšia váha, lepší ten prenos sily, že vieš lepšie ísť možno v stoji. Takže je to také, že možno v nejakom maratóne je výhodnejšie ísť na fulle, na nejakom maratóne je výhodnejšie ísť na HT, ale vo všeobecnosti, že reálny ten dopad, že koľko prídeš skôr do cieľa, neviem takto povedať, že možno tam nebudú veľké rozdiely, keď najdôležitejšie je teda podľa mňa trénovať a zlepšovať samého seba a to robí tie najväčšie rozdiely vo všeobecnosti. Takže ono to je také, že skôr ten budget a keď človek možno už je taký veľmi v tom obutý, tak môže mať napríklad aj 2 bicykle a keď už pozná, že tam sa mi to viac hodí, tak si zoberie ten. V tvojom prípade, keď chceš mať univerzál, alebo niekto, kto by chcel mať že univerzálny bicykel na maratóne, ja by som určite odporúčil, a má ten budget na full, tak ja by som odporúčil full určite, lebo na čo sa tam trápiť na nejakom maratóne, predsa len ten full je pohodlnejší a tá mikrooptimalizácia nejako, akože, neviem, ja to mám osobne tak nastavené, že nie je to až také možno dôležité tak mikrooptimalizovať a skôr podľa mňa to prichádza práve s tým, že ako často človek preteká, ako veľa jazdí a potom už možno prídu aj 2 bicykle a možno už príde aj to holenie nôh a tak ďalej. Čiže inak sa opýtam, keby som si kúpil hardtaila, skôr by mi to zhoršilo fakt tú univerzálnosť, tú schopnosť jazdiť tie traily. Asi by som neposkákal to na krivých jarkoch, čo som poskákal, alebo čo si ty poskákal napríklad, že jednoducho zhoršilo by to ten pocit z tej jazdy. Potom by som si povedal, že OK, chcem ísť na traily, tak si zoberiem endurko alebo e-bike a už netrénujem až tak na tom bajku, čiže pre mňa asi to fullko skôr. Pre teba určite by som išiel do fullka, že keď chceš taký univerzálny, že dobre si zajazdiť na týchto lokálnych trailoch a sem tam si buchnúť nejaký maratón, nejaký challenge si dať, tak za mňa úplne, že fullko je super voľba. Ten HT by som povedal, že je taká optimalizácia, alebo potom budžetová vec. No. Čo sa týka tých maratónov ako takých, tak teraz som išiel za tebou na týchto trailoch tu, alebo na 5 bojári sme boli. A fakt akože pozriem 180 teba a kričal som ti, že mám 180 a ty, že no ja teda výrazne menej. Ide o to, že keď pôjdem na nejaký prvý môj maratón, tak budem ho vedieť vôbec zvládnuť a pôjdem celý čas v tej tepovej zóne extrémne vysokej, ako som teraz išiel 180, alebo proste, aby som ho zvládol, tak stačí, ja neviem, zvolniť, pridať tam, kde treba v nejakých tých strmých výšlapoch. A cyklista ako ja, čo vie jazdiť dole kopcom, tak bude mať z niečoho výhody, že mám sa začať sústrediť na tie výhody a dávať si pozor, ja neviem, na nejaké strmé výšlapy napríklad? No vo všeobecnosti, keď sa trénuje, tak sa väčšinou práve že pozerá na tie limitery, že v čom je človek ako keby horší, lebo tam je najviac priestoru sa zlepšiť. Takže u teba to bude určite, že výkon, a to je u mňa, u každého je výkon, by som povedal, že to ešte ten limit sme nedosiahli. Nejakých, že tam je ešte veľký priestor. A potom samozrejme, čo sa týka tých technických, tak v tvojom prípade tam nebude už veľký benefit. Že keby si nejak strašne zlepšoval nejaké zákruty, tak ja si myslím, že už koľko získaš v tom zjazde pár sekúnd možno. Až taká optimalizácia to nebude. Možno si zvyknúť viac, že ísť kopec v tempe a zrazu ideš dole a si zadýchaný, prehriatý a neviem čo. Chcel si udržať niekoho na kolese, niekto, kto išiel rýchlejšie tempo, ako ti bolo komfortné tebe a udržal si to a teraz idete dole a ty si vlastne prepálený, tak možno si trénovať také momenty, že aké to je ísť v jazde. Ak si zvyknutý, možno z toho endura si aj spomínal, tak možno ani toto nemusíš, ale určite sa oplatí sledovať také tie limitery. U teba, ja si myslím, že to môžu byť tie strmé výšlapy, ale to si ukázal, že celkom v pohode, takže u teba hlavne ten výkon
a sledovať si, aby si neprepálil, že to je také univerzálne pravidlo. Keď bude dlhý kopec, tak dať si také tempo, kde si vieš predstaviť, že takto by som vedel ísť aspoň 20-30 minút a tak možno taká mentálna pomôcka. Ja mám ešte takú fintu teraz po novom, že ja si rozdeľujem kopce na kratšie úseky. Takže teraz moja najnovšia finta je taká na tieto dlhé stúpanie, že ja si vlastne robím lapy, že si kliknem lap a vždy počítam do 10 minút a znova ho stlačím. Je to taká mentálna pomôcka na dlhé stúpania, aby som, keď už je ťažko, niekedy si povieš, že ešte pôjdem 20-30 minút takto, tak to nie a vypustíš. Ale keď sa sústredíš na tých 10 minút, tak ten mozog sa tak prepne a sústredí sa na to číslo a potom mu vyresetuješ a mozog znova sa sústredí na nové číslo. Takže to je taká moja finta. A dosť mi to funguje, že dosť mi to pomohlo, aj teraz som bol na etapáku a veľmi mi to pomohlo. OK, a nejaká výbava alebo niečo, čo by som si mal vziať špeciálne, asi multikľúč, jasné, takéto veci sú bežné, čo sa týka aj výživy a celkovo, že keď pôjdem nejakých tých 70 kilometrov, vieš, aby sa nestalo presne, že mi dojde alebo niečo. Áno, výživa je veľká vec v maratónoch. Teraz všade sa o tom píše, človek nemá problém si dohľadať tie informácie. To bežné číslo je tých 60-90 gramov sacharidov. Sú rôzne formy, najzákladnejšie je ten gel. Dobre je mať overené gely. Ak trénuješ intervaly, teda máš nejaký štrukturovaný tréning, tak v tých ťažkých ja trénujem takým spôsobom, že napríklad v preteku mám, neviem, že chcem, že 90 gramov, ale keď mám VO2 max alebo threshold tréning, tak ja idem aj 120, 140, len preto, aby som si zvykol. Čiže idem oveľa viac, ale len na tréningu. Na pretekoch už nie, lebo tam je to riziko, keď to prepáliš a môže ti odísť žalúdok. Ale aby som si to posúval, tento žalúdok, že vieš vôbec, lebo ono nie je to úplne prirodzené pre žalúdok toľko veľa tých sacharidov príjmať za tú hodinu. Keď si vezmeš, že tých 90 sú také menšie gély, to môžu byť 3 gély do hodiny, čiže ty každých 20 minút musíš niečo natlačiť a musíš si to aj dobre časovať. Čo sa ti môže stať je, že zabudneš že dlhé stúpanie a potom je dlhý zjazd. Môže sa ti stať, že čo sa aj mne stáva aj skúseným, že zabudneš si to hore dať a už ideš do zjazdu a teraz budeš 15 minút, možno pôjdeš aj dole kopcom a ty sa nenaješ a už je tam veľké časové okno, keď si sa nenajedol a už to nevieš dohnať. To sú také veci, čo si musíš dávať pozor, čiže normálne si spočítať si, že koľko to asi pôjdem, povieš si, že ten maratón pôjdem 4-4,5 hodiny cca, normálne si to napočítať, radšej viac gélov ako menej a možno si dať alarm, normálne vieš si na Garmine dať alarm, a on ti normálne tam vyblikne, že najed sa, hej, a vtedy si dáš, aby si na to nezabudol, lebo ono sa nezdá, ty ideš v tom tempe, ide sa ti dobre a zrazu pozrieš, až 40 minút som nejedol a už teraz mi je dobre, ale možno za hodinu už nebude. Boli sme spolu teraz na takom menšom výjazde, ale tak samozrejme nemáš informácie, že akú mám ja vytrvalosť, alebo že či by som zvládol taký alebo taký maratón. Ako to je zo začiatku teraz? Že mal by som si vyskúšať nejaký menší, 50-kilometrový, alebo kľudne ísť aj, dajme tomu stredný, neviem koľko je stredný, hej, ale ja typujem tých 70, alebo si rovno buchnúť nejakú 100. Myslím, že tam je nejaký vzorec je tam v tých pravidel toho zväzu, že dlhá trasa musí byť nad 65, sa mi zdá. Stredná je nejak 40 až tých 65. A takže tie dlhé nad 65, to môže byť už aj 150, aj 68, tak tam je to strašne rozličné, že sú maratóny, ktoré sú kvázi ľahšie a sú maratóny, ktoré sú ťažšie. Je to od tých výškových, možno ešte dôležitejšie sú výškové ako vzdialenosť. Čiže si pozri, že koľko je tých výškových, ja si počítam aj, že čas, koľko stránim v kopcoch, podľa výškových. Aby som vedel, že ako tie zápalky budem páliť. A teraz ty keď
vieš, že ty keď tam už budeš, že cez 1000, to je číslo 1500, 2000, tak to už sú nejaké, dajme tomu, 2 hodiny zaručené v kopcoch. A ty, z tých 2 hodín si predstav, že budeš 2 hodiny v kopcoch, tak si to porozmýšľaj, že ako rýchlo pôjdem v tom kopci, či na to mám, že budem 2 hodiny v kopcoch a zvyšok pôjdem vlastne nejaké možno zjazdy a roviny. A možno tak si to skús navnímať, že či je OK ísť tú dlhu. Ale vo všeobecnosti, ak je začiatok sezóny, ja by som ti odporúčil ísť možno tú strednú, kvôli tomu, že prvý maratón je šok. Ja, to mám vždy aj ja šok, že prečo to robím vlastne, že potom už telo si zvykne, ale ten prvý maratón ja mám vždy šok a to je väčšinou v Svetom Juri ten maratón. Tam dojazdím a som úplne že hotový a už potom je to lepšie, takže tam je ešte to pridané, že nie len, že to bude tvoj prvý a dlhá trasa, a že by to ešte bude, že prvý v sezóne, a prvý vôbec, tak ešte pridávaš si veľa tých faktorov, že môžeš z toho si spraviť zlý zážitok zbytočne. Pravda. Tak možno lepšie ísť do toho, že si spravíš z toho na začiatku taký príjemný zážitok. Tam ale možno len budeš mať taký blok potom, prejsť do tých dlhých, že budeš taký, že toto mi stačí a ten dlhý je taký už možno príliš, keď už budeš taký komfortný, no? že bude tam možno moment, keď už je vhodné začať jazdiť tie dlhé, lebo už si to obľúbiš a budeš mať rád tie maratóny, však uvidíš. Dúfam, že sa aj stretneme na nejakom. A týmto by som asi to video ukončil. Ešte diváci si môžu pozrieť na kanáli Prepnutý biker, na tvojom kanáli sme robili video, ktoré taktiež dnes vyšlo a tam sme vlastne testovali nejaké tvoje schopnosti v teréne z jazdy, dával som ti nejaké rady a ono sa to zdá, že Mario je XC jazdec, ale má enduro a dole kopcom si v podstate najazdil to na krivých jarkoch, čo niekto by nezvládol ani na endure. No, ďakujem za kompliment. Ďakujem za kompliment. Hej, akože XC-jazdci musia vedieť jazdiť aj dole, však objavíš to. Sú na Slovensku maratóny, ktoré sú veľmi aj náročné technicky a ak budeš chodiť maratóny, tak určite natrafíš aj na také a budeš vidieť, že človek musí vedieť aj ísť dole kopcom, aj takéto trailíky, aj byť taký všestrannejší, no. Dobre, ďakujem ti. Díky a ja. A vidíme sa v ďalšom videu alebo na maratónoch. Tak. Čauko. Čau.